this past few days when I've seen myself seems like someone else. I don't know how to take this. I don't see why it moves me. He's a man, he's just a man. And I've had so many men before, in very many ways. He's just one more. Whoa. Should I bring him down? Should I scream and shout? Should I speak of love? Let my feelings out. I never thought I'd come to this. What's it all about? Don't you think it's rather funny? I should be in this position. I'm the one who's always been so calm, so cool. No lover's fool running every show. He scares me so. If he said he loves me, I'd be lost, I'd be frightened. I couldn't cope, just couldn't cope. I turned my head, I back away. So I want him so. I love him so. Monika, pár ľudí v tejto súťaži sme nepochválili za výber piesní, ktoré boli z muzikálu, lebo Superstar je popová súťaž, ale v tom prípade to nebude platiť. Táto ária je naozaj veľkým hitom. To už je pieseň, ktorá má veľa fanúšikov. Zvládla si ju absolútne v pohode a myslím si, že keď som kedysi vrával, že si skôr taká zborová speváčka, myslím si, že ti to ide aj solovo. Ďakujem veľmi pekne. Ty si také milé žieňa, Monika. Veľmi príjemne sa na teba pozerá. Dobre vyzeráš. Ďakujem. A si to dobre zaspievala. Ďakujem. Monika. Hej. Pekne. Pekne si to zaspievala, máš veľké rezervy ešte. Vieme o nich, že? V tých verziách, ale fajn, cítiš tú pesničku, vieš, o čom to je, tá nálada je pekná, vyzeráš výborne pri tom. Mne sa to páčilo. Ďakujem. Všetko povedali za mňa, ale je to ťažká pesnička, ktorá je veľmi dôležitá, tá atmosféra, lebo tá je jednoznačne daná aj tým textom, aj tou pozíciou v tom muzikále. A úplne dobre si to spravila. A pritom svojsky. Ďakujem pekne.